Čaute ľudia, vítam vás pri ďalšom dieli a dneska je to taký, ja neviem ako by som to nazval, proste, že ako sa môže nahrávať takto cez mobil, akože snímať displej. No, takže proste nahrávať cez a bez rútu, hej? Bez toho, aby ste si to rútli, ty kokos, ja už som vadný. No, dáte tuto takto, že počkaj si, ty kokos, Mobizen si dáte, takto Mobizen a dáte si toto, hej? A dáte proste si nainštalujete, hej? Nainštalujete si to. Proste si to nainštalujete. No ďalej, čo si stiahnete, bude plugin. Dáte si plugin, dáte si napríklad, ja mám plugin Huawei, ja mám proste značku Huawei mobilu, no a tu je napríklad plugin LG, proste si napíšete, aký plugin vlastne máte, hej, že ja mám napríklad Huawei, proste plugin Huawei, hej, ja to mám takto nainštalované tu. A tuto je dokonca aj nejaká lepšia verzia. What the fuck? Tomu nerozumiem týmto verziám. No proste si to nainštalujete. No a potom, počkaj si, dáte si túto aplikáciu. Tunak budete musieť proste napísať svoj e-mail a všeličo, takéto blbosti. No a potom budete musieť, tunak máte takéto niečo. Vidíš to? Toto sa vám ukáže takáto túto lišta. Či čo to je? Proste toto. Vidíte? Počkaj si. Ja si dám nastavenia, aby ste to videli lepšie, hej? No a pozrite sa. No. Ja neviem, ty kokos, však ja to chcem vidieť lepšie. Teraz som to postral, ale tak dobre. No a tu môžete, keď zmačknete túto debilinku, takú tú červený ten štvorček, tam budete mať potom takú červenú kamerku, tak tým môžete natáčať. Ja už natáčam skoro 3 minúty. Tunak ten foťák je, že si môžete takto odfotiť tu proste toto, obrazovku. Počkaj si. No a tunak máte normálne kurník šopa. A tunak máte normálne fotku z toho mobilu. Pozri sa. Počkaj si. Ja tu mám také blbosti teraz, ale počkaj si. Tunak vidíš to? No a tunak mám takéto fotografie. No ja si toto vymažem. A toto je tiež fotka? Ty kokos, to koľko fotiek? To ja som si nefotil. Kokos. To som si nefotil. Ježiši Kriste. Tak. Tak toto všetko si vymážem už. Odstrániť. Pár sekúnd to trvalo. No proste takéto niečo tu máme. A potom tunak sú nastavenia. A tunak si môžete, že jak chcete, aby bolo vidno toto. Hej. No počkaj si. Ja to chcem úplne teraz, keď natáčam. Daj si naplno. Už ani neviem. No a bude to vidieť takto. Lebo chcem, aby ste to videli aspoň trošku, tento krúžok. Potom tu máte toto. Tu si môžete, že not use alebo use. Ja ani neviem, čo to je. Proste to je asi na túto kvalitu. Ja chcem, aby bola super kvalita. Počkaj si, tak. Vidíš to? A ja mám to proste automatické. Ja to nechcem normálne. Tak. No a tu mám proste kvalita, vidíš to. Ja mám medium kvalita.
Lebo keby som si dala nejakú väčšiu, tak mi to začalo lagovať jak ja neviem čo. No a proste dúfam, že som vám týmto pomohol. Je to taký krátky, maličký proste toto, aby ste vedeli, jak natáčať a prípadne sa stať youtubermi. To čo som zadrel? No, to som zadrel zasa nejakú blbosť. Vlastne ani neviem, aké budete mať videá, takže možno aj ne. Možno budete nakoniec dobrí youtuberi. Takže dúfam, že vám toto videjko pomohlo. Ak áno, dajte like, poprípade odber a teším sa na ďalšie video. Takže čus!